tešíme z toho, že zvuk je taký, aký má byť, tak nás čaká určite zážitok. Ja si myslím, že vy veľmi dôverne poznáte týchto ľudí. Marcel, Edo, Leško, máte jednoducho veľký potlesk pre zabudnutých. Ja premýšľa, no prečo vyšla, mala dosť peňazí, aj zlatých reťazí, a či pre chorobou, čo ženie ho do hrobu, keď skoro do hrobu. Tak ešte vydrža rok, môžeš si vykopať hrob, ktorý máš vrátené, pôžičky smadené, môžeš si vykopať hrob. Tak ešte vydrža rok, hrob, ktorý máš vrátené, pôžičky skladené, tak ešte vydržaj. 1000 cigariet, nezmysly, hluby, bláznivé porume, myšlienky v rozume, niečo neústení, idú a prázdne hroby, s kľúčami odbytu. Zlačenie to chytá, nech sa nič nepýta, hlava na stole a hlava v popole, fľašou poslednou padá na samé to, čo nemá. Tak ešte vydrža rok, môžeš si vykopať hrob, ktorý máš vrátené, pôžičky skladené, tak ešte vydrža rok. Tak ešte vydrža rok, môžeš si vykopať hrob, ktorý máš vrátené, pôžičky skladené, môžeš si vykopať hrob. Môžeš si vykopať hrob, ktorý máš vrátené, pôžičky skladené, tak ešte vydrža rok. Tak ešte vydrža rok, môžeš si vykopať hrob, ktorý máš vrátené, pôžičky skladené, tak ešte vydrža rok. Tak to bolo také rokové, neodchádzajte, bude aj trošku pomalšie.